Guys, vítajte pri ďalšom videu. Dneska jeden týpek si odo mňa žiadal strašne moc na Snapchate, že nech ukážem najkrajších potkanov ako farby. Tak ideme na to. A na záver vám ukážem to nové zviera. Budem ich dávať postupne do tamtoho gíbla a hovoriť niečo o nich, hej. Ideme na to. Ako prvého som si zvolil tohoto. Je to mladý samček, ktorého mám aj na predaj. Má peknú farbu za mňa kvôli tomu, že to je ako jediný potkaník, ktorého mám, že má hnedú hlavu, aj jeden fliačik a biely fliačik na hlave. Zrovna priateľský nie je, jak môžete vidieť. Má trošku menší chvost, ale kebyže chce, no tak si dokáže zvyknúť. Ideme na druhé. Toto je jeho mladší brat. Je mladší asi o 3 dní cca. No, ani nie, že bratranec. A on je strašne pekne sfarbený, keď si všimnete, z boku je biely a z vrchu je taký do hneda. Dá sa pohľadkať a býva priateľský a keď pískne, no tak to sa len bojí. A ešte má pekné sfarbenie kvôli tomu, že je taký karamelový a má do šedá zádoček aj vpredu pusinku. A to je všetko. Ideme na ďalšieho. Ďalšia pekná farba je táto. Proste hnedá, lebo tí sa moc nerodia. A jak môžete vidieť, tam je priateľský, ale tento na predaj nie je. To je Lukino, ten môj prvý potkan. A u ňoho tuto tých farieb je veľa, čo sú fakt, že pekné, ako trebárs tuto ľudská. Táto je už na predaj. A má tiež priateľskú povahu, dá sa chytiť. A je to mladá samička. Potom tuto Aneška. To je sestra toho samčika, čo som ukazoval predtým. Je bielo-karamelová a má tiež šedú pusinku. Potom tu je ľudskina sestra. Tá zatiaľ meno nemá, čiže je ľubovoľné a tiež je to mladá samička, táto šedá. A to je z týchto mladých samičiek. No ešte nie, ešte táto. Toto je sestra toho prvého potkaníka, čo som ukazoval. Vypadá, že to je chalan, ale nie je. A to je jedna z mojich najfarieb, najobľúbenejších. Ideme ďalej. Ďalej by som išiel sem. A to zase šedá. To je mamina, toto je stará samica a to je mamina ľudský a tej druhej. A tá sa mi tiež veľmi páči. Ohodnoťte inak všetky dole v komentároch. Potom tu mám, že vypnem svetlo, lebo im to vadí, som si to nevšimol. A tuto všetci 4 samci sú nádherní za mňa. A to sú starí samci. Najviac sa mi páči Dumbo, to je ten šedo-biely. A tak sa volá aj ten druh, aj ten ríšavo-biely. Títo dajú sa predať, no ale nie sú takí priateľskí.
lebo samci u potkanov zrovna priateľsky nebývajú, lebo sú strašne tvrdohlaví a ťažko sa dajú naučiť. Ľahšie sa dajú naučiť samičky a tu mám ďalšie pekné farby, ako je táto. Tá je za mňa jedna z najkrajších, ktoré mám, lebo je šedo-biela a do toho ona nemá červené oči, ale rúžové oči. A potom tiež alfa. Aj s jej sestrou Magdou, to je táto tu. Potom ako ďalšiu takú peknú farbu by som označil asi Dominika. To je tento. Toto je Dominik. Je to najmenší potkaník a toho by som označil z jedného najkrásnejších kvôli tiež farbe, keď si všimnete, aj po váhe. Dá sa láhučko chytiť a je najmenší zo všetkých, ktoré tu mám a je to Alfin syn. Potom by som ako ďalšiu peknú farbu označil túto dospelú samičku, pretože tá je úplne inak ryšavá ako ostatné. Ona je až do oranžova, by som povedal. Ďalšie pekné sfarbenie by som povedal, že je ďalšie to pekné sfarbenie za mňa je ešte no toto bude menší problém. Toto je ďalšie veľmi pekné sfarbenie. Je to samček a to z toho dôvodu, že on je bledučko šedý na vrchu a biely zo spodu a má červené oči. Čož väčšine ľudí sa takí potkani nepáčia, ale mne sa páčia. A ten je tiež na predaj. Je tiež naučený na ručičky. A títo už nepijú mliečko, takže keď budete mať niekto záujem, ozvite sa. S radosťou predám. Po prípade viem aj darovať. Toto je tiež veľmi pekná farba, to je tá hnedá, akurát, že táto je bledá. Ďalšia pekná farba je tento samček. Volá sa Rudolf. A ten je proste taký tmavo šedý, ale ten na predaj nie je jeho brat na predaj, ktorý vypadá takisto. A tento na predaj nie je z toho dôvodu, že chcem si ho nechať a chcem si spraviť takéto malé potkančatá. A ešte jeho srst sa začína tak troška začína byť taká kučeravá. Čiže u potkanov vzácne. Ideme ďalej. Ďalšia peknočká farba je táto. A o tohto má dosť ľudí zájem kvôli tomu, že ľuďom sa nepáči potkan, ktorý má dlhý chvost a tento, jak vidíte, ho má kratučky a on je taký šedoryšavý. A to sa ešte rozhodujem, komu ho dám a má tiež také rúžovo-červenkaté oči. Môžem ho ukázať aj zblízka. Je to tiež samček, ako väčšina. A tiež sa dá úplne v pohode chytiť. A je to jeden z najzvedavejších potkanov, akých mám. Toto je Rudolfov ten brat.
A ten má zase viac do bleda hlavičku, akurát, že nemá jednu nožičku. Ale inak funguje úplne v pohode. Tu nožičku skoro ani vidno nie, že ju nemá. Ďalej si ich tu nechám na chvíľku, nech sa ukludnia. A za ten čas poviem niečo o tej adopcii. Keď máte nejaký zájem o nejakého potkaníka, z ktorých tu mám, napíšte mi asi na Instagram alebo do správy a tam sa dohodneme a cena závisí tiež od farby a ešte aj od majiteľa. Že ja si najprv budem zisťovať, že v jakom prostredí bude žiť, potom chcem sa porozprávať s tým, ktorý si ho chce kúpiť, aby som vedel, že čo a ako, a potom prejde k tej adopcii. Adopcia, no jak som povedal, záleží podľa veľkosti, podľa farby a to je asi všetko. Môžeme ísť ďalej. Toto je tiež veľmi pekná farbička. Je prítulný, nekúše a koho syn to je, tak to neviem povedať, ale je to chlapček. Toto je tiež jeden z tých hnedých, ako som hovoril. Inak prepáčte, že ich tak chytám. Vypadá to zle, ale nemám inak ako ich chytiť. Pretože oni sú jasná ukážka toho, akí sú rýchli. Nie? Či sa vám zdá, že mi jeden ušiel? Mám taký pocit, že mi nejaký ušiel. No nevadí, skontrolujem to potom. Vrácam im trubičku. A môjho pomocníka odložíme. A ukážem ešte poslednú farbu, ktorá sa mi extrémne páči a tu by som si aj nechal. Je táto. Ona je bledunko ryšavá. Počkajte, len vyhnám pomocníka. Dostal na hubu. Tá bledučká farba. A toto je asi posledná farba, ktorú vám ukážem. A vidíte, on je tiež šedoryšavý a červené očka. A ten moc naučený nie je. A toto je tiež tá jedna z tých pekných, čo som ukazoval. Len mne tu vznikol taký menší problém, no a to, že som všetkých pozobúdzal. A keď všetkých zobudím, no tak toto vypadá, ako keby tu bola válka. Tak ich nechám ukludniť sa a vlastne už sme na konci videa.
čo by som tomu dodal. A na budúci týždeň... Ja počkaj, ešte idem vám ukázať to nové zvieratko. Čože je ten had? Takže sa presúvame.